Bože. Ty ešte aj špagety ješ tak elegantne. Ďakujem. No nie ako môj ex. Ten sa v špagetách vždy tak babral a celý sa s nimi vždy zababral. Ježiš, vy máte tieto nádherné tácky? No tak presne túto sadu sme si s bývalým chceli kúpiť. Tak už rob niečo. To už je toľko hodín. Áno? No, pozri. Ale veď to ešte vôbec nie je neskoro. No vieš, ale my s Julkou, my chodievame spávať takto skoro. Aha, jasné. No ale vieš čo? So mnou si nerob starosti s obliečkami, dobre? Ja si na také veci nepotrpím. Som veľmi skromný a nenáročný hosť a nikoho nechcem obťažovať. Ale my nebudeme spať doma. No, nie? Áno. My dnes spíme u babky. Naozaj? No. No tak to je fajn. Aspoň vás môžem odprevadiť. Ale nie, nerob si s tým starosti. Aké starosti? No. Ja aspoň sa zoznámim s vašou babkou. To nie je najlepší nápad. Ale prečo nie? Vieš čo? Ja si s babkami totálne rozumiem. Aj babka môjho ex, ona... No, vieš, naša babka a naša babka... Ona naša... býva strašne ďaleko. Presne. Až v Komárne. V Komárne? Ale veď to je super, tak to pôjdem s vami. Ja mám v Komárne rodinu. Už strašne dávno som ich chcela ísť navštíviť. Ja som povedal v Komárne? Mm-hmm. Hej, ale veď to som sa pomýlil, lebo veď naša babka, ona býva úplne niekde inde, a ďaleko, tak inde. No veď ona býva v Budapešti. Fakt? Áno. Ale to je naozaj strašne ďaleko, tam asi naozaj nebude môcť ísť s vami. No to je škoda. Tommy, ty sa hneváš? Nie, vôbec nie. No fajn. Tak ja ešte zoberiem, dáš si džusy? Ideme naozaj dnes do Budapešti? Aký ste tu zlatý. A toto je kde? V Chorvátsku? Či to už je toľko hodín, my by sme už mali ísť k tej babke. Aha, a už ste nachystaní? No hej, v podstate. No dobre, tak ja teda na vás počkám. Alebo, viete čo? Teraz mi práve napadlo, čo keby som predsa len išla s vami? Veď sa zmestíme, nie? No. Ale my nejdeme autom. My ideme autobusom. No dobre, tak vám aspoň pomôžem s kuframi na stanicu. Nie, to naozaj netreba. Ale prosím ťa, no tak kedy vám to ide? O pol hodinu. Čože? Aha. A to už máte všetko? Ste zbalení? No. Zubné kefky? Kúpeľňa? Tam. Tatušo, my naozaj odchádzame? Ale nie, Pipi, nie, neodchádzame, neboj sa. My sa s ňou vonku rozlúčime. Teda aspoň dúfam. Budete mi strašne chýbať. A ozvi sa mi, keď sa vrátiš, dobre? Jasné. Ty pláčeš? Ale, vieš, tieto lúčenia na stanici sú pre mňa vždy také emotívne. Pripomína mi to rozchody, aj môj bývalý totiž. Ale veď, ak ti to nerobí dobre, tak to nemusíš s nami čakať. Prepáč, ja som v pohode, je to v poriadku. Ale my to s Julkou zvládneme aj sami, naozaj. Hej. Ja viem, ale keď ja vám tak strašne chcem zakývať. Ale už stačí, že si ja sem odprevadila. Ale ja vám musím zakývať, ja tak strašne rada ľuďom kývam. To fakt? Áno. No, tak musíme sa spolu predsa rozlúčiť. Veď odísť bez rozlúčky je to najhoršie, čo môže človek druhému urobiť. A presne to mi urobil môj bývalý. Tak my už teda ideme. No. Tak šťastnú cestu. A dávajte si pozor, dobre? A teplo sa obliekajte a dávaj si pozor na doklady. Tak... Ahoj. Papa, čaute. Vážne ideme? Vyzerá to tak. A kde budeme spať? Neviem, to budeme riešiť neskôr, poď.